Krása! Otrimovať. Zdeno. Si rýchly. Ja, je to bude rýchly. To ne, to proste ide na viac plynu. To mám potom úplne ubrať plyn. Môžem, že ste, hej, jasne. Tak si to skúšaj viackrát, Zdeno. Také. Vo väčšej výške ho skús spomaliť, že či ti nepadne pokrydle dole. Že úplne, jaj. Ja sa ti netrasú ruky, ja majú sa ti teraz ruky. výšku si daj aspoň. Neboj sa, keby som mu teraz meral tlak. Tak iné hodnoty by sme načítali. Čiže aj inter-error. Poď, zbírej špucky, ale po pol roce máš takú šňovru, že... Skúsi to teraz na dráhou, tak keby si zase pristával. Pekne nepadá ti do vyhrdky, takže... Hej, dobre ide, aj keď pomaly, no. Ale nebudeš pristávať radšej sprava? Sprava by som išiel aj ja. Hej, naposledy odstupavý. Mám ešte trošku linku, pofukujem. Mierne, ale... Pýtnem prienám, ponožku mám pravej. Super. Rýchly je, ale musíš už ubrať ešte dosť ďaleko pred dráhou, aby už sa spomalil, že by ešte mal takú normálnu rýchlosť. Tu mal dobrú rýchlosť, ako okolo neho prelieta, už mal takú dosť pomalú. Vieš, to je to, že... Ten motor je super. Hej, pekný zvuk má. Tak je to lepšie, ak tie vrešťové, vieš, dvojtaktný. Ja ten dvojtak nemusím. Je to tiež len. Ja mám jeden dvojtak doma.